V priestoroch Záhorskej galérie Jana Múdrocha v Senici sa 21. marca uskutočnila vernisáž Richarda Marka s názvom Styx. Richard Marko patrí k najmladšej generácii slovenských umelcov. Vo svojej tvorbe sa inšpiruje historickou maľbou, ktorú spája s vizuálnym jazykom fotografie. Skúma vzťah minulosti a prítomnosti, pričom kladie dôraz na emotívny charakter svojich diel. Viac nám povie kurátor výstavy Peter Medeši. Čo považujete vlastne za taký najvýraznejší aspekt tejto výstavy? Pravdepodobne ten premyslený dialog s tou minulosťou. Nakoľko sa autorovi podarilo vlastne vtiahnuť do tejto výstavy mnohé časové roviny. Jedna časová rovina trvania výstavy, potom samozrejme tá životnosť tých artefaktov, potom tie témy, ktorými sa zaoberá ako veľmi archaické alebo až archetypálne motívy, potom tie konkrétne historické reálie, ktoré vkladá vlastne do tých obrazov. Takže asi tá komplikovanosť tých temporálnych rovín, ktoré sa nachádzajú v tých dielach a na samotnej výstave. Výstava Styx predstavuje výber z posledných 3 rokov tvorby Richarda Marka. Inšpiruje sa mytologickou riekou Styx, ktorá symbolizuje hranicu medzi svetom živých a mŕtvych. Marko vo svojich dielach skúma tému pominuteľnosti, sakrálnej a profánnej ikonografie a vzťahu minulosti so súčasnosťou. Principiálne sa opiera práve o cyklus Midasových stygiem, kde mince znázorňujú túžbu ľudstva po nadvláde, pomoci, po mamone, po majetku, po veľmi prchavých chvíľach nejakého šťastia. Táto výstava sa o mnoho viac opiera o možno že negatívnejšie stránky toho ľudského života. Súčasťou vernisáže bola komentovaná prehliadka a taktiež hudobné vystúpenia Lucie Lužinskej a Valera Mika, ktorí spoločne zahrali 4 skladby. Výstavu Styx môžete v Záhorskej galérii navštíviť do 11. mája 2025. Pre Univerzitu Palackého Tereza Dohnalová.